8. scénu divadelnej hry Tragédia človeka umiestnil Madáč do Prahy a preskočil mnoho storočí, umiestnil ju až do 16., respektíve začiatku 17. storočia. Je to jediná scéna, ktorá nie je davová, ktorá je venovaná len dvom osobám. Jednou z nich je slávny v Prahe vtedy žijúci astronóm Johannes Kepler a druhou je jeho manželka. Johannes Kepler si ako už pán v dobrom veku zobral za ženu 23-ročnú vdovu, ktorá sa volala Barbara Müller. Barbara Müller pochádzala zo šlachtickej rodiny a po prvom mužovi mala dokonca šlachtický titul von Müller-Eck. Táto osoba bola síce zo začiatku veľmi príjemná, veľmi ho milovala, on miloval ju, ale manželstvo skončilo tragédiou. Manželka ho nerozumela, nevedela, prečo sa stále venuje len hviezdam a málo sa venuje jej. Naviac manželkina rodina, šlachtická rodina, Keplera považovala za menej cenného, podradného, skrátka nehodil sa do ich rodiny. Kepler s ňou prežil hotové peklo, nakoniec sa rozišli a ona zomrela v blázinci. Kepler, keď sa vyliečil z lásky k nej a keď mu zomrela, sa v druhý raz oženil, jeho druhé manželstvo bolo veľmi šťastné a mal z neho niekoľko detí. V tragédii človeka sa vlastne Madáč v tomto prípade sám seba stelesnil v postave Keplera. Bola to vlastne scéna, ktorá ukazovala jeho nešťastné manželstvo, s tým rozdielom, že keď Madáč túto scénu písal, keď písal túto divadelnú hru, nemohol to vedieť, ale bol už len pár rokov pred smrťou, teda on sa druhý raz neoženil a nezažil to šťastné druhé manželstvo.